Na začiatku je jeden osamelý muž a mladá čašníčka, ktorú si zdanlivo nevšíma. Vuole comprarmi? Ma perché non ce la vuoi dare alla valigia? Voi vi siete rubati la vita mia. Io vi rubo la valigia vostra. Na konci jeden z radu originálnych príbehov Paola Sorrentina. Následky lásky. V Európskom kine Klub už v novom vysielacom dni v pondelok večer na Dvojke.